Boha! Čo je jebnutý? Jebem Boha! Podri sa. No jebe ja tvojho Boha. Čo je jebnutý? Od rána jebe. To je cirkuse. Alebo je hluchý kokot. Zabýva činžáku. Kurva ráno, kríky striham, nikoho si nevšímam, piti som, prídem domov, ja nemôžem televízor kúkať. Lebo som ako kokotov, v cirkuse, kde som bol. Pôjdem do kína na šiestu, kvôli jeho bublám, nie asi. Však niekto počúva, človek nejakú magor, čo má trmiče v ušiach. Alebo má nasraté potom. A keď to sem počuť, tak tam sa nemôžu potom ani vyprávať. Ak sa tam môžu vyprávať. Keď im to tak jebe. Však tá je aj sprostá od toho. A už na ty z toho jeba nám z toho. A nech si obývačke jebe. Tam nikto nebýva pod ním. Dobre, vie, že my máme jednu izbu a bude ti naproti jebať. Čo obývačke nejebe? Lebo tam je ten števok. Už aj idem. Ja nevidieť, že to má ruku. Čo čierno. A kde idem? Kým je tam? No pozor na tým števom, vtedy. Hovorí, že števo ich odšiel donútra. Števo, Bradoš, tento vyš... A na rádi kto jebe? Keď slepý, A to je kto zas? Rondelko. No? Rondel. Šalina, slepý. Ale jak sa volá? Rondel. Ondej, nej, dobre, Ondej. A ty nevieš, jak to sa volá? I Ondej. Jak to si volá? Ondej. No,